sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, občas si teda neodpustím aj taký nejaký mentorský tón. Ale tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aspoň trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš bohatý a rôznorodý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Našou prvou témou, na ktorú sme už prezentovali 3 videá, bolo, prečo je dôležité vyvíjať figúry. Pozreli sme si 2 partie, v ktorých bielý zvíťazil útokom proti nezarošovanému kráľovi, a aj jednu, kde sa mu podarilo svoju prevahu vo vývine premeniť na útok proti kráľovi, ktorý unikol z centra rošádov. Aj teraz si pozrieme partiu, kde sa síce čiernemu podarí spraviť rošádu, ale problémy vývinu nedokáže uspokojivo vyriešiť a to skompromituje celú jeho pozíciu natoľko, že nakoniec vlastne biely sa presadí skutočne útokom po bielých poliach. Nebude to až tak úplne priamo útok na kráľa, ale ten nedostatočná súhra čiernych figúr sa prejaví. Je to partia z vlaňajšieho turnaja kandidátov. Bielými hral Jan Nepomňaši a čiernymi jeho krajan Kiril Alexejenko. No aj tu máme zavreté hry, pravda. Nepomňaši hráva viacej E4 v prvom ťahu. No a možno aj to bolo dôsledkom toho, že Alexejenko v tejto partii, dá sa povedať, že nezvládol už otvorenie. Na turnaji takejto vysokej úrovne je netypické, že čierny sa dostal tak rýchlo do problému už priamo z otvorenia. No, teraz D4 vedie ku katalánskému dámskému gambitu. Aj naša pozícia bude mať taký podobný charakter ako katalán, ale biely odkladá ten postup D4. Odkladá ten postup D4, zahral po D5, zahral jazdec F3 a má to svoje určité osobitosti. No, čierny okamžite zobral pešiaka a prišlo dáma A4 šach. Jazdec BD7, dáma berie C4. No a typické vlastne pre štruktúry, kde čierny hraje E6, D5, kde dáva teda pešiakov na biele polia, centrálnych pešiakov, je, že sa v budúcnosti, blízkej budúcnosti musí snažiť nejako vyriešiť problematiku vývinu tohto strelca C8. Ten je zatiaľ pasívny, a práve na tom, že či sa podarí čiernemu nejako efektívne dostať toho strelca do hry, tak to je jedno z hlavných náplní fáze otvorenia. No. Alexejenko zahral A6, no a už naznačuje, že ako asi si predstavuje teda to ďalšie uplatnenie strelca, pochopiteľne chce zahrať B5 s ďalším strelec B7. Ďalšou inou možnosťou je C5. Pokiaľ biely pokračuje takým veľmi prirodzeným rošádou, tak čierny okamžite zahrá B6. Tu na nejak tú pôsobnosť strelca po dlhej bielej diagonále nevie biely využiť. Po nejakom jazdec D4 príde jazdec E5. Ešte môžeme si pár ťahov ukázať. Jazdec krát D8 a čierny pokračuje jazdec D5. Tu strelec B7 vedie k rýchlemu zjednodušeniu hry, dojde ešte aj k výmene tých strelcov. Pozícia je rovná a vlastne došlo, dá sa povedať, k likvidácii napätia. Čiže bielými väčšinou dnes silní veľmajstri rošadu nerobievajú po C5.
snažia sa nejako predsa len skomplikovať čiernemu ten vývin. Napríklad jedna z možností je D3. No, tu po B6 jazdec D4, jazdec E5, jazdec C6, tu je biela dáma pokrytá. Čiže jazdec berie C4, jazdec berie D8, bude stáť čierneho materiál skutočne. No, čiže v tejto situácii už čiernemu neostáva nič iné asi ako zobrať na C6 a obetovať kvalitu. Za neviem, či úplne dostatočnú kompenzáciu. No, to je otázne. Ja si skôr myslím, že asi nie. No, ale čierny môže pokračovať vo vývine inak. No, po D3 je celkom hrateľné strelec D6. A4, teraz rošáda. Na jazdec C3 môžeme ďalej hrať B6. Teraz už to pravda ide. Po jazdec B5 má čierny strelec A6. Sledujeme partiu Jakovenko-Elianov, kde teda čierny normálne dokončil vývin, dostal svoje figury do hry a môže byť spokojný so svojou pozíciou. Hráva sa aj dáma C2 v tejto pozícii, miesto D3. Na to čierny môže tiež zahrať okamžite B6 a nemá nejaké vážnejšie problémy. Dôležité je zvážiť vlastne, my sme spomínali toho Katalána, kde bielý hraje to D4 skôr, že ako vlastne dokáže čierny zareagovať na pokus o otvorenie toho centra. Čiže po C5, pokiaľ teda zahrá okamžite D4. No, aj tu na čierny môže hrať A6 a na dáma C2 je možné B5. Sice teda tu vznikajú nejaké taktické možnosti po tej dlhej bielej diagonále, ale nič nejaké hmatateľné tu bielý nemá. Jako pokiaľ zoberie na C5, strelec berie C5, tu na čierny môže byť spokojný. Tu sa nič nedieje, čierny proste dokončí vývin a vyrovnal hry. Jazdec E5 je ambicioznejšie, miesto debere C5, jazdec E5 je ambicioznejšie a čierny prekrie diagonálu. Po braní na D7 môže čierny zobrať dámou, to je jedna možnosť. Môže brať aj strelcom. A po D/C5 zahrá veža C8. A po strelce E5, D5, tu má výbornú kompenzáciu za pešiaka. Toto hral Anand čiernym s Girim. Partia čoskoro skončila remízou. No, ale vrátime sa k tej miesto strelca D7 možnosti dáma bere D7, DC5, CB7. No, teraz už aj hrozí odskok vlastne jazdca, niekam na B4 povedzme. Na A3 zahra čierny kľudne strelec bere C5. Dáma berie C5, veža C8. To si ani bielý nemôže dovoliť toto vlastne. No. Keď spraví rošádu bielý, tak čierny po veža C8 získa toho pešiaka naspäť. Veš D1 strelec C5. A na E4 má jazdec B4. Ten jazdec odskočí, napadá bielú dámu, po veža D7 jazdec C2 je vlastne chytená veža na A1 a na dáma E2 ustúpi aj čierna dáma. A tu čierny môže byť spokojný. Dokončil vývin, chýba mu jeden jediný ťah k úplnému skoordinovaniu síl, ešte spraví rošádu proste ďalším ťahom a bielý nemá nič. Keď príde jazdec C3, tak čierny jednoducho ustúpi dámov z väzby. A brat na D5 vlastne nemôže, bielý kvôli strelec berie F2. Čiže toto si teda asi bude musieť odpustiť takéto niečo. No, pokiaľ odíde dámov, tak čierny môže jednoducho aj vymeniť a spraviť rošádu. Tu na postupne miznú zo šachovnice figúry a tá pozícia ostáva vyrovnaná a pomerne plochá teda. No, čiže D4 k nejakej okamžitej výhode nevedie. Aleksejnko však hral ináč, zahral teda to A6, na to opäť teda bielý, pokiaľ by šiel, bielý šiel dáma C2, pokiaľ by šiel dáma B3, no tak tu najčastejšie sa hráva C5. No, ale dá sa hrať aj veža B8, rošáda B5. Aj toto po A4 príde strelec B7, čierny dokončí vývin a nemal by mať vážnejšie problémy v tejto pozícii.
proste pripravuje už krátku rozšádu a ten pešiak na B5 je zatiaľ nedotknutelný a nemá nejaké, nemá sa čoho obávať. No, ale pozrieme si ešte variant C5. Myslím práve, že to C5 je menej presné trochu, lebo tu po A4 stredec D6 rozšáda, čierny jazdec C3, zahrajme teda, čierny ešte stále zatiaľ nemôže hrať B6. Tu má bielý iný taktický obrad a konkrétne jazdec G5. Napadá tú väžu a zároveň hrozí zobrať na E6. Po väža B8 príde jazdec krát E6 a bielý získava materiál, získava kvalitu alebo dvoch pešiakov. No. A na väža B8 teda môže pokračovať A5. Strel C7, dáma A2, toto sa tiež hralo v partii Romanov Kiril Georgiev. Staršia partia. A tu na bielý mohol zahrať D3 a stojí asi mierne lepšie. Predsa má prevahu v centre, má dvoch centrálnych pešiakov a má takú mierne príjemnejšiu pozíciu. No. Tak našej partii sa ale stalo nie dáma B3, ale dáma C2. Prišlo C5. No a teraz zahral nepomňaší jazdec C3. Jazdec C3 je zamerané proti tomu vývinu B5, CB7. No, po rošade príde B5 kľudne. Jazdec E5 je nič. Jazdec E5 je jazdec D5. Tu nás si bielý nejako nepomohol. A po A4 strelec B7 tiež čierny dokončí vývin. Toho pešiaka na B5 udrží, pokrie ho. Nemusí ani pokračovať B4. A stojí celkom dobre. Také pozície takéhoto typu akože vznikli už viackrát. Teraz môže čierny hrať napríklad jazdec D5. No a zase bielý nemôže brať toho pešiaka na B5, ten je tabu. Postrelec G5, jazdec C3, dochádza len k ďalším výmenám. No, toto bola korešpondenčná partia. Jedna poveža aj na bielý síce ovládol otvorený stĺpec, ale len na chvíľu. A čoskoro, teda sa súperi dohodli na remíze. Tu na vlastne zmizlo zo šachovnice skoro všetky figúry, okrem dám a jazdcov. No. Jazdec C3 je predsa len trošku, teraz teda to B5, jazdec E5 je problém a toto trošku viacej komplikuje čiernemu život. No. A tu už vznikol prvý taký moment, kde nepokračoval presne Alexejenko. On zahral strelec E7, no čo môže byť prirodzenejší ťah? Tak čierny si hovorí, dobre, však zatiaľ teda B5 nie, ale ja to odložím na chvíľu, spravím rošadu a potom sa k tomu vrátim. To je prokrastinácia, v tom najhoršom slova zmysle. Toto je problém, ktorého riešenie netreba odkladať. Správny recept je riešiť to hneď. Skúšali to napríklad ťahom väža A7. To je síce celkom možný ťah, ale po rozšade B6, čierny už môže hrať B6, príde D4, strelec B7, E4. No a tu tá väža na A7 stojí pomerne hlúpo. Tu na predsa bielý môže bojovať o prevahu. Pokiaľ teda čierny miesto B6 hraje B5, tak bielý zase môže zaútočiť na to dámske krídlo. A4, B4, jazdec D1. Toto tiež nie je príliš ideálne za čierneho, ten jazdec smeruje na pole C4. No a bielý aspoň trošku nejakú miernu výhodu asi bude mať, lebo má lepšiu pešiakovú štruktúru. Správny ťah. Čo je správny ťah? Treba pripraviť B6 alebo B5 s ďalším strelec B7. A to nie je strelec E7, ale ťahom dáma C7. No, bielý sotva má niečo rozumnejšie, ako urobiť rošádu. Môže pokračovať aj D4, ale na to príde takisto B6. No, po rošáde B6, D4, strelec B7, čierny dokončí vývin, nemá sa veľmi čoho obávať. No, môžeme si ešte pár ťahov tu ukázať. Strelec F4 sa hralo najviac, OK. Čiernemu už chýba len jeden ťah, rošáda. Už sme spojili väže. A po E4 teraz si môže vybrať. Ako tá dáma teda môže ustúpiť na C7 a takisto môže ustúpiť na E7. No, pozrieme si ešte trošku ďalej. Dáma C7 sa hralo v partii Dončenko-Jesipenko. Tu pokračoval teda bielý ťahom väž C1. No a čierny spojil väže.
a odviedol dámu z toho otvoreného stĺpca po veža C2, B5, jazdec B3, jazdec B5. Má dostatočne aktívne figury, ako nemožno tu nahovoriť o nejakej prevahe bieleho. Tomu bielemu sa nepodarilo ani opevniť sa tým jazdcom na poli C5 a pozícia ostáva vyrovnaná. No. Nakoniec teda ešte bielý neskôr prepol strunu a partiu prehral teda, ale v tento moment nemá žiadnu výhodu. Tak vrátime sa k tomu, čo sa stalo v partii. Strelec E7 teda, ja to kritizujem, prišla rošada, teraz zahral bielý D4. No a teraz zrazu to nie je také jednoduché. A tu zrejme ten Aleksejnko začal cítiť, že teda táto partia, že to nebude to žiaden med, a spravil ďalšiu chybu. A to, tá je ešte asi vážnejšia, ešte jak to strelec E7. Pretože teraz už čierny naozaj nebude mať nárok vyrovnať hry. No. Tak ale čo má čierny hrať? No, teraz veža A7 vezmem na C5 a po strelec C5 zahrám jazdec A4. Toto tiež nie je dobré, lebo kamkoľvek ten strelec ustúpi, príde strelec D3. Tá veža teda na tom A7 zase nestojí príliš hodne a po B6 zoberiem jednoducho. Jazdec berie C5, môžem veža D1 pokračovať, strelec F4. Tu na krásne hrajú obidva aj tí bielí strelci. Bielý dokonca získa dvoch strelcov proti dvom jazdcom. No tu teda bielý má podstatne silnejší, tí strelci sú podstatne silnejší ako tí jazdci. A bielý má prevahu, ktorá je blízka k rozhodujúcej. No, nejakej korešpondenčnej partii čierny bral Bebere C5, jazdec D2, SB7, E4. Aj tu má bielý dvoch strelcov a prevahu. Kľudne zahrá aj F3, aby si vystúžil centrum, dokončil vývin a stojí podstatne lepšie. No. Čo však má hrať? Čo je ešte najnádejnejší, najúpornejší ťah? No, hovorím, už som opisoval, čo je problém čierneho, tak čierny sa ho má snažiť vyriešiť doslova za každú cenu. B5 je najsilnejšie. Bez ohľadu na to, aké veci nám hrozia po tej dlhej diagonále, čierny sa mal odhodlať tomu B5. Po nejakom brani na C5 ja zahrám strelec B7 a ak bielý si pokrie toho pešiaka, tak čierny zjednoduší pozíciu, ostane síce s pešiakom po dáma berie B4, ostane s pešiakom menej, ale po brani na C5 tu nás si ťažko predstaviť, že by po jazdec bere C5, že by mal bieli nejaké reálne šance uplatniť tohoto pešiaka A2, ktorého má návyše. No. Tak on je skôr je slabý, čierny má pomerne jednoduchú hru, on teda sústredí síly, ako na tom dámskom krídle, možno behom krátkeho času sa mu podarí aj vyrovnať materiál. Teda. Tu má dostatočnú kompenzáciu a najpravdepodobnejším výsledkom je remíza. No. Pokiaľ ja som teda návrhol možná, že jazdec G5 je ťah, ktorý stojí za to vyskúšať. Tu na ten bielý možno pôjde strelec, možno zahrá A4, možno zahrá strelec F4. No v obidvoch prípadoch má určitú šancu bojovať o prevahu. Stojí možná o niečo lepšie. Ale ani zďaleka to nemôžno porovnávať s tým, čo uvidíme v partii. Pozrime si ešte jednu možnosť. Miesto jazdec G5 ťah jazdec E5 a tu čierny obetuje kvalitu. Strelec bere A8, C bere D4, tu má pešiaka za kvalitu, ten strelec na A8 je ešte odrezaný, po nejakom jazdec E4 príde jazdec D5. Čierny má dostatočnú kompenzáciu tu. Tu sa, tejto pozície sa nemusí príliš obávať, ale asi sa nemusí obávať ani D bere E5, lebo teraz príde kon D5, no a po veža D1 kľudne pôjde strelec B7. Toto sa už hralo v jednej partii, Oparin s Vetoškom, a Oparin pokračoval A3, tu spravil čierny chybu, teda zahral B4, to nie je dobrý ťah. Správne je dáma B6, čierny obetuje pešiaka a ku podivu teraz má čierny náskok vo vývine. Príde dáma E6, ok, E4, aby som udržal tú väžu a pešiaka na E5, ktorého mám navyše, väža D8. No a teraz čierny buď teda ovládne ten D-stopec, alebo získa pešiaka naspäť. No ešte najrozumnejšie je možno fakt ho vrátiť,
Tu má D-stupec na chvíľu biely, ale čierny stojí dobre, tá pozícia je vyrovnaná. Tohto sa nemusí obávať celku. No. Miesto veža D1, možná jazdec zbere D5, prichádza do úvahy a teraz strelec E3. No a po E6 zase využije čierny tú väzbu potom C-stupci k tomu, aby získal slušnú protihru. No. Tuto tiež sa ešte bojuje, ak má biely aj výhodu, tak je rozhodne nie je príliš veľká. B5 bol správny ťah a potom teda ešte výsledok partie, nedá sa povedať, že je partia rozhodnutá. Alexejnko miesto toho zobral na D4, jazdec bere D4, teraz sa otvára tá dlhá biela diagonála a tu na tie problémy čierneho s vývinom prúdko vzrastajú. Ako dostať do hry túto väžu, ako dostať do hry tohto strelca, ani jedno nie je jednoduché a pozícia černého je veľce protivná. Tak stalo sa dáma C7, no pozrieme si nejaké alternatívy. Srdca 5 idem väža D1, dáma E7, OK, H3, to je dobrý ťah. Vlastne kontrolujem pole G4 a pripravujem vývin strelca na E3. Napríklad po väža D8 jazdec B3, pokiaľ čierny ustúpi strelcom na D6, tak príde práve strelec E3. No. Pokiaľ pôjde na A7, tak zase príde SF4. A ani toto nie je nič sladké. Ako má vlastne čierny pokračovať? SB8, no takto sa môžem zbaviť ako tých strelcov. Väža C1, čo ďalej? Zase nejaké, na nejaké B5, B6 už tu na príde jazdec D4. A ten jazdec mierí na pole C6. No, toto je jazdec A5, je ešte silnejší asi. Pravdepodobne. Tu na sa čierny nevyhne materiálnym stratám teda. No, strelec D6, strelec E3, veža B8, toto sa hralo dokonca v slovenskej líge, partii Antonievský pap. No tu môže bielý hrať kľudne veža C1. A zase, no B6 je jazdec D4, no, není vidno, jak má čierny dokončiť vývin vôbec. On stojí a bielý už má skoordinované figury, už obsadil aj tými vežami otvorené stĺpce, no má výraznú prevahu. No, to je strelec C5, ale po jazdec B6 tiež nie je riešenie. Príde veža D1, no, dáma C7, strelec G5, to ešte budeme mať. Ako na to sa pozrieme ešte. Ale jazdec BD5, jazdec krát D5, teraz na branie jazdcom je veľmi silný jazdec F5. SF6, koň E3. No, bielý odstránil toho čierneho jazdca. No a zase, je to taká podobná situácia vlastne. Tuto ovláda tie otvorené stĺpce. Príde ešte veža na C1, ovláda aj otvorené diagonály s tými strelcami. A čierny má stále tie isté problémy, pretrvávajú s tým vývinom toho dámskeho krídla. Keď vezme pešiakom, príde strelec F4. Aj tu má bielý výraznú výhodu. Proste má čierny izolovaného pešiaka a aktívnu figurovú protihru. Však biele figury sú aktívnejšie ako čierne. Čiže bielý má aj pozičnú prevahu, ten pešiak D5 je slabý a má aj aktívnejšie figury. No tak čo sa stalo v partii, je dáma C7. No, na to prišlo veža D1. No a teraz teda, možno teraz mal skúsiť jazdec B6 okamžite v tento moment, ale po strelec G5 príde H6, môžem vlastne zobrať a veža C1. A už pripravujem odskok jazdcom, jazdec E4 a ten bielý stále má náskok vo vývine, tie otvorené stĺpce už má obsadené, no má problémy, má veľké problémy čierny tu. Keď teda skúsi čierny pokračovať vo vývine, zahráme strelec D7. Veža C1, veža C8, príde dáma B3. A už vlastne hrozí nejaký ten odskok jazdca C3. No, jazdec niekde skočí na B5, na D5 asi najviac hrozí jazdec D5. Tu čierny stratí materiál. Bude musieť odísť jazdcom, stratí pešiaka B7. Ten tlak po tej diagonále jednoducho tu na mu nedokáže mu už účinne čeliť. Pozrime ešte jeden príklad, jazdec C5 sa stalo.
biely šiel jazdec za A4, tak, a teraz zahral B4. No to vyzerá, že získava materiál. Čierny vymyslel si taký taktický trik. Strelec A4. No ale aj tuto má biely veľkú výhodu. Jako zobral na A4, síce stratil, získal figuru čierny naspäť, no ale má tohto silného strelca, tlak na bod B7, dáma E2, strelec B7, no aj tuto stojí biely na hranici výhry. Čiže toto tiež nie je žiaden met. Alexenko zahral veža D8. A biely pokračuje vo vývine. Ako keby vyzýva čierneho, ja sa vyvíjam a ty čo? Ty sa vyvinieš tiež? No, čierny skúsil jazdiť B6, prišlo veža C1. Všetko prirodzené ťahy. Bielý už vlastne dokončil vývin, spojil veže a už začínajú sa objavovať prvé taktické hrozby. Pokiaľ teda čierny zahrá strelec D7, tiež sa pokúsi sa takto dokončiť vývin, tak aj tuto môže bielý zahrať dáma B3. Alebo môže ísť aj dámou na B1. No toto je katastrofálna pozícia pre čierneho. Ako hrozia odskoky tým jazdcom. Navyše teda aj tento jazdec je vlastne nekrytý na nejaké dáma B8, tak okrem iného má bielý jazdec krát E6. A ďalší ťah bude strelec bere B6. No, po dáma B1, keď ide strelec C6, no tak môžem zobrať povedzme na C6, bebere C6, ústupím strelcom. Tu má bielý veľkú pozičnú prevahu. Môžem ísť na D2 napríklad, alebo aj na G5. No. Tu má, tí pešiaci toho dámskeho krídla sú dotrhaní, najmä teda ten C6 je veľmi slabý. A stojí bielý výrazne lepšie. Tak Alexenko nenašiel nič lepšie ako ťah E5. Toto uvoľňuje cestu do hry tomu strelcovi. Ale zase oslabuje to biele polia. Čiže teraz v podstate ten bielý, ten náskok vo vývine už nebude hrať až takú úlohu ako slabosť bielých polí. Prišlo jazdec F5. No a najmä to bude výrazné, samozrejme potom strelec berie F5. No, tým čierny vlastne zbaví sa toho strelca C8, vyrieši ten problém vývinu. No ale za to teda ten bielý strelec G2 bude dominovať po bielých poliach a nakoniec aj vznikne pozícia s rôznymi strelcami, v ktorej ten čierny bude ťahať za kratší koniec. Ale čo má čierny hrať? No po strelec F8 má bielý okrem ťahov typu strelec G5, čo mu dáva prevahu, môžem vymeniť na D8, zahrať strelec G5. Bielý tomu už má aj taktiku dokonca. Môže zahrať jazdec krát G7. No a teraz teda pri brani strelcom príde jazdec E4. A toto priamo získava figuru naspäť. Tu, keď čierny vezme, napadnutá je dáma. Dáma E7, strelec krát B6. Už mám pešiaka späť a ešte čierny ešte ani nedokončil stále ten vývin. Teda. No. No dobre, tak vezmeme kráľom. Príde dáma B3. Hrozí odskok jazdca C3. A hrozí zobrať na B6, pochopiteľne. No, toto je vlastne priama hrozba. Pokiaľ čierny vezme na D1, bielý berie jazdcom a napadnutá je aj dáma a jazdec B6. Čiže tu nahneď získam teda tú figuru naspäť, nezoberiem jazdca B6. Tak dobre, jazdec C4. Veža krát D8. Jazdec krát E3. No a bielý môže zobrať na F8. To je najjednoduchšie. Teraz teda po jazdec berie G2 má bielý jazdec D1. To je silný ťah, lebo teraz tú väžu C1 nemôžno brať so šachom, pretože visí na F7 a tam by dostal čierny mat. Dáma berie C1, dáma berie F7. Tak musí ustúpiť a bielý jednoducho zjednoduší pozíciu. Má čistého pešiaka navyše, ale ešte navyše je rozbité to kráľovské krídlo. Čiže toto je technicky prehratá pozícia. No, ale to platí aj keď vezme kráľom na F8, zoberiem na E3 a na dáma C5, môže skúsiť dáma C5, príde veža F1. Dáma bere E3, kráľ H1 a teraz nemá čierny ako dobre kryť toho jazdca vlastne na F6. Čiže tu stratí materiál naspäť. Po kráľ G7 teda môžem zobrať na F6 a je tam vidlička na D5.
tu na strati čierny dámu. No a čo iné môže hrať? No. Vlastne dáma H6 príde jazdice E4, zase sú problémy teda s tým bodom F7, stojí na prehru proste. Toto sa nedá vôbec hrať. No. Čiže v tejto pozícii teda to dáma C5 dobre nie je. A inak, no tak biely má síce zdvojených tých pešiakov, ale má pešiaka viac, čierny má rozbité to kráľovské krídlo, čiže z vyššieho hľadiska stojí na výhru čierny. Čiže to strelec krát F5, nech je to akokoľvek nepríjemné, tak je to vynútené, no len teraz má biely nielen má lepšie zohraté figury ako náskok vo vývine, má najmä pozičnú prevahu výraznú. No, prišlo jazdec C4, no strelec G5. No a začína sa objavovať, sa začínajú hrozby brania na F6, potom jazdec skočí na D5, alebo aj strelec E4. Sf6, strelec E4 a čierny nebude vedieť pokryť vlastne pešiaka H7. To sa stane v partii, to uvidíme. Veš D1, prišlo jazdec krát D1. No tak ten jazdec je viazaný, chudáčik, už hrozí B3. Ťažko povedať, čo tu čierny najlepšie mal hrať, on zahral veža D8. Možná dáma A5, ale to tiež nie je ideálne, ja kľudne vezmem a tu má bielý pešiaka viac, bez kompenzácie. Toho strelca F1 postupne rozviažem. Má bielý aj dvojicu strelcov, no toto je tiež by malo stačiť k technickej výhre. Dáma D8 je možná trošku lepšie, ale tak tu bielý si môže si vybrať, ako môže hrať napríklad jazdec C3, H6, zoberem na F6, teraz dám jazdec E4. No čierny asi musí jazdec D6 a bielý už má pešiaka viacej a je možné, že čoskoro získa druhého. Veža krát C4 tiež je veľmi slúbne aj v tejto verzii. No tu na ten... Toto možno nie je úplne ideálne, po H6 ešte ten čierny kladie väčší odpor. No. Strelec krát F6 sa dá hrať aj hneď. A teraz kľudne zoberiem na B7. Jazdec D6, dáma F3. Bielý má pešiaka navyše a ešte aj pozičnú prevahu k tomu. No. Ale to dáma D8, teda to dáma D8 zrejme takto odviazať toho jazdca C4 bolo asi lepšie. Tu by predsa ten čierny asi trošku väčší odpor kládol. No v partii teda došlo veža D8, no a na to prišlo to, čo som spomínal. Sf6, strelec E4. No, teraz je napadnutý pešiak na H7 a to prirodzené G6, dáma bere F6, no to stráca figuru. To si čierny nemôže dovoliť, čiže vlastne to pešiaka na H7, on ho už príde. Alebo teda bude musieť pustiť dámu na H7. Hrozí B3, čiže on nemá čas vlastne na nejaké H6, on musí odviazať tú dámu. Prišlo dáma A5. No. Ten pešiak nikam neutečie. Dáma H7, král F8 je dobré, to je, ale jazdec C3 ešte lepšie. Ešte technickejšie. No prišlo král F8. Aby teda to nebolo so šachom na H7 aspoň. A nepomňaši ďalej pokračuje po tých bielých poliach. Mu krásne mu stoja figury teraz. No teraz samozrejme hrozí okrem iného aj brat na F6. A čo vlastne má urobiť teda ten čierny? Veža berie D5, to viazne na SD5 a po dáma D5 ide dáma C8. A bielý získava kvalitu, jednoducho ďalším ťahom zoberie jazdca na C4 a má technicky vyhratú pozíciu s čisto kvalitou navyše. No tak toto veľký odpor nekladie, miesto toho došlo B5. No, jazdec berie F6, asi aj to je dobré teraz, ale ešte účinnejšie je dáma H7. No teraz predsa hrozí mat na H8. Veža krát D5, strelec krát D5, no čierny ani iné pokračovanie nemá, ako veža bere D5. No teraz má teda dáma D2, to je vlastne dvojitý úder, čiže tú obetovanú kvalitu získava náspäť. Nepomňaši zobral. No a keď čierny teda dá šach na D1 a zoberie na D5,
Tak Vilima väža je E4. To síce nie je pekné, tá väža je tam zviazaná, ale za to má Bielý veľkú materiálnu prevahu. Má kvalitu, čistú kvalitu navyše. No, po dáma berie A2, dám šach a pôjdem dámou na A8. Tak trošku, možno trošku lepšie je G6. No ale aj tu teda, tak Bielý pokrie si tú väžu a po dáma A2 sa vráti sa dámou, pokrie sa na B2. A má technicky vyhrať tú pozíciu. No, ešte chvíľku to bude trvať, ale ako výhre bieleho nie je nejakých veľkých pochyb tu. Tak on nechcel ostať s kvalitou menej, tak miesto dáma D1 zahral po väža C4, zahral normálne bebere C4. No prišlo E4. Teraz vznikla nám pozícia s rôznymi strelcami. Pri pozícii s rôznymi strelcami, kde sú ešte ťažké figury na šachovnici, v tomto prípade sú to teda tie dámy, je dôležitá iniciatíva. Kto má iniciatívu, kto útočí, tak ten má aj výhodu. No, tak tu ťažko možno porovnávať, tento strelec stojí fantasticky a ten strelec na F6 nemá žiadnu pôsobnosť. No, to ešte nehovoríme o tom, že Bielý má aj pešiaka navyše zdravého. Prišlo dáma B2. A Bielý sa nemôžem brať na C4, pravda, to si nemôžem dovoliť, lebo príde dáma C1 šach a došli by sme o strelca. A Bielý to pešiaka ale drží pod kontrolou, dal šach a zahral dáma C8. No a Černý nemá čas, ako teraz mu hrozí mat vlastne, nemá čas ani brať na A2, ani postupovať C3 pešiakom. Po dáma A2 dám dáma C7, no král musí ísť na E8 a teraz príde srdce 6. No a král F8 a takto sa tam postupne prešachujem. A dám mat na E8. No čiže Čierny musí po dáma C8. Chvíľu tu Čierny mal materiálnu rovnováhu, ale to trvalo rovný jeden ťah. Ako prišlo dáma B6 a Bielý zobral na C4. No a pokračuje, ako visí pešiak na F7. No, pokiaľ tá dáma niekam nešťastne ustúpi, no tak ako môžem na A6 brať. Z vyššieho hľadiska tá pozícia Černého je prehratá a veľmi rýchlo aj partia skončila. No, teraz prišlo dáma B5. Keby Čierny hral král F8, tak Bielý môže zjať. Dáma B5. Tá výmena dám príliš nepomáha. Mne sa podarí sa mi tu vytvoriť proste voľných pešiakov na tom kráľovskom krídle. Ďalší ťah už bude F4. Táto koncovka je vyhratá, ale ani ten Bielý ani sa nemusí hrabať do tej koncovky, pretože Čierny toho F7 pešiaka nedokáže ubrániť všetky tie svoje slabiny. No, môže napríklad zahrať H4, je veľmi silné. No, to je užitočný ťah tak či tak a není vidno, ako má Čierny pokryť F7. Tak party miesto král F8 sa stalo dáma B5 okamžite. Na to dal Bielý šach. Dáma D7. No a tu na teda, nepomňaši, nebral, nemenil dámy, nebral na F7, zahral, pokračoval dáma C5. No. A to bol aj posledný ťah party. No, tak ten problém je v tom, že vlastne po dáma D6 príde dáma A7, Bielý získava ďalšieho pešiaka. Či A6 alebo F7. A stále ostáva čierny proste pod tlakom, stále ostávajú aj dámy na šachovnici, proste možnosti matového útoku sú to. No, nemá kam ísť dobre ten král teda, no keď ide král D8, no tak tu môžem ísť dáma B6, zobrať A6 pešiaka, môžem ísť dámou na F8. No a samozrejme král E8 nejde vôbec, lebo na to príde strel C6 so ziskom dámy. Čiže po dáma C5 Čierny kapituloval. Má pešiaka menej, stráca druhého, protihrá v nedohľadne, tak sa rozhodol, že už ten odpor ďalší je márny. No. Tak ukázali sme si vlastne 4 partie, v ktorých vo všetkých partiách to bol Bielý. K tomu poviem aspoň 2-3 slova, no predsa len je väčší predpoklad, že v otvorení náskok vo vývine získa Bielý. Ako, určite dali by sa nájsť príklady, kde teda je to naopak, kde Čierny rýchlejšie uvedie do hry figury, ale tomu väčšinou predchádza proste nejaké nepresnosti zo strany Bielého, možno aj priame chyby. Častejšie je tá situácia naopak, že teda Bielý diktuje hru,
získa prípadne aj náskok vo vývine a v týchto štyroch príkladoch ho dokázal využiť skutočne veľmi efektívne. V dvoch prípadoch teda k matovému útoku na centralizovaného kráľa, v ďalšom prípade zaútočil aj na zarošovaného kráľa. A tuto, kým čierny vyriešil problém vývinu strelca C8, tak biely získal obrovskú pozičnú prevahu a dominoval práve po tých bielých poliach. No. Našou ďalšou témou bude pešiaková štruktúra. Čiže ďalšie videá sa budú týkať pešiakovej štruktúry a tomu, že by sme mali brať do úvahy pešiakovú štruktúru, myslieť na to, keď robíme ťahy pešiakmi a vyhýbať sa oslabujúcim ťahom, prípadne teda zvažovať, či nám tie dynamické možnosti, ktoré získame prípadným oslabením pešiakov, naozaj vykompenzujú tie nevýhody, ktoré vytvorením slabým